Postaviť obeť násilia či rodinu v núdzi na vlastné nohy nestojí veľa a prináša to dlhodobo udržateľnú zmenu, ktorá má zmysel. O zmysluplných projektoch nám prišiel porozprávať pán Daniel Kaba, ktorý je riaditeľom organizácie ADRA Slovensko. Vítam vás u nás v štúdiu. Dobrý deň. Ďakujem za pozvanie. Dobrý deň. Organizácia ADRA oslávila nedávno 25 rokov. Pekné výročie. Skúste nám niečo povedať o vašej činnosti, aké máte za sebou projekty a možno najmä úspechy. Uh-huh. Ďakujem veľmi pekne ešte raz. Za tých 25 rokov, ja teda pôsobím v ADRE len 5 rokov, čiže to ostatné mám z archívov a od bývalých kolegov. Ale za ten čas ADRA Slovensko sa etablovala medzi humanitárne organizácie. Pôsobili sme od začiatku vo vojnových konfliktoch, pôsobili sme v konfliktoch v Bosne, v Sarajeve, boli to potom konflikty takisto v Abcházsku a inde. Pokiaľ išlo napríklad o Abcházsko, tak tam bol na tú dobu, to boli roky 93, 94, 95, vlastne najkomplikovanejší presun po súši, po zemi tej humanitárnej asistencie. Čo už sa dneska napríklad absolútne nerobí. A postupne sme sa dostali aj k projektom v iných končinách, v Afrike, v Sudáne, vtedy ešte keď bol Sudán ako jedna krajina, a potom v Južnom Sudáne, bol takisto Afganistán, ale neboli to len krajiny zmietané konfliktami, ale boli to aj krajiny, ktoré postihli katastrofy typu zemetrasenie, tsunami, bolo to zemetrasenie v Pakistáne, ktoré bolo veľmi silné. Bolo to tsunami v Indonézii, ktoré si určite všetci pamätáme. Bol to tajfún Haiyan na Filipinách, jeden z najsilnejších tajfúnov v histórii juhovýchodnej Ázie. Ale samozrejme, okrem zahraničných projektov, takisto pôsobíme aj tu doma na Slovensku. Uh-huh. Skúste povedať niečo viac o tých najvýznamnejších slovenských projektoch. Ja som postrehla, že v súčasnosti dokonca beží zvláštna zbierka potravín. Uh-huh. Áno, to je slovenský projekt, je to čiastočne aj slovenský projekt a možno do istej miery sa týka ľudí zo zahraničia, pretože zbierka suchých potravín je určená ľuďom, ktorí získali medzinárodnú ochranu a ktorí museli utiecť pred vojnou, pred diktatúrou, pred ohrozením vlastného života z krajín ako je Sýria, Afganistan, Irak, ale tiež napríklad z krajín, ktoré sú nám veľmi blízke ako Ukrajina. Títo ľudia žijú tu na Slovensku a naša úloha je v oblasti integrácie umožniť im, aby ten ich život tu na Slovensku alebo tie nové začiatky boli čo najlepšie a najefektívnejšie. Jednoduchšie. Takže tá zbierka je určená hlavne pre nich. Máme zhruba 100 klientov a väčšina z nich sú to rodiny s deťmi, čiže tá situácia je pre nich ešte možno náročnejšia, keď si predstavíte, že tá väčšinou matka musí chodiť do práce alebo si nájsť vôbec prácu, musí sa naučiť slovenský jazyk a ešte sa starať o 3-4 deti a podobne. Čiže tá zbierka je určená primárne im. Uh-huh. Tento projekt nadviazal aj na takú zaujímavú skúsenosť z minulosti. Vy ste dokonca robili nejakú zbierku látok uh-huh. a vln. Kam to smerovalo? Ako vznikla táto myšlienka? Áno. To bol humanitárny projekt, ktorý sa odohrával nie na Slovensku, ale v Grécku a bolo to v roku 2016, keď tá migračná alebo tzv. Migračná kríza kulminovala. A my sme mali vtedy týmy v teréne, v Chorvátsku a potom v Grécku. Keď hovorím o týmoch, tak mám na mysli psychosociálnych pracovníkov, čiže psychológov, sociálnych pracovníkov, ktorí tam pôsobili. A v priebehu roku 2016 sme vymysleli projekt, kedy sme spravili verejnú zbierku na Slovensku a malo to veľmi dobrý ohlas, veľmi veľa ľudí nám prispelo a išlo o to, že ľudia sa mohli zapojiť, poslať vlnu, bavlnu alebo nejaké štrikovacie nástroje a potom vlastne v Grécku v tých záchytných táboroch tí ľudia na úteku jednak si mohli z toho vyrobiť veci na zimu, ktoré potrebovali, oblečenie, čiapky, rukavice, svetre a podobne. A druhá vec bola tá, že tí ľudia tam trávili mesiace a mesiace pasívne, bez nejakej zmysluplnej činnosti. Čiže ten druhý aspekt toho bol im dať takú možnosť psychohygieny, nazvime to. Bola táto ergoterapia, terapia prácou plánovanou súčasťou tohto projektu alebo sa to takto vyvinulo náhodou? Bolo to plánované, pretože ako som už
spomínal, tým, že sme tam pôsobili hlavne s týmami psychológov, tak vlastne tá myšlienka vzýšla z tohto prostredia od našich kolegov psychológov, ktorí vedeli, ako s týmito ľuďmi pracovať. Predpokladám, že všetky tieto informácie, ako možno pomôcť a pridať sa, nájde človek na webovej stránke. Taká možno všeobecná a náročná otázka. Majú Slováci chuť pomáhať? Tá otázka je veľmi dobrá. My sa stretávame s reakciami samozrejme aj pozitívnymi, aj tými druhými. Veľa ľudí sa nás pýta, prečo nepomáhate viac na Slovensku. Však aj na Slovensku je to potrebné. Keď si uvedeme štatistiky, tak Slovensko je medzi prvou 40 najbohatších krajín na svete, zhruba z 200 krajín. Pokiaľ ide o tie hlavné ukazovatele, čo sa týka zdravotníctva, vzdelávania a podobne. A pokiaľ môžem spomenúť, tak keď sme pôsobili v Slavonskom Brode v Chorvátsku, to bola zima 2016, tak tam sme dali možnosť zapojiť sa Slovákom, ale aj Čechom, ako dobrovoľníci, aby tam spolu s nami distribuovali zimné oblečenie pre tých ľudí v núdzi, ktorí boli na úteku. Zapojilo sa zhruba 40-50 dobrovoľníkov, ktorí tam vycestovali, ktorí tam išli vždycky na nejaký týždeň, dva. Pôsobili tam spolu s našim projektovým manažerom a potom sa zase vrátili späť na Slovensko. Máte momentálne nejaké dobrovoľnícke pozície, ktoré potrebujete obsadiť? Máme, ďakujem za otázku. Hľadáme ľudí aj na Slovensku ako dobrovoľníkov, aj do zahraničia. Pokiaľ ide o zahraničie, tak vysielame už uplynulých 4-5 rokov dobrovoľníkov do zahraničia. V súčasnosti hľadáme dobrovoľníka na Ukrajinu, ale zvykneme vysielať ľudí aj na Filipíny alebo do Kenia, do vzdialenejších krajín. A takisto hľadáme stážistov do našej kancelárie do Bratislavy alebo aj dobrovoľníkov, ktorí by sa zapojili do nášho integračného projektu a napríklad učili slovenčinu našich klientov alebo iné aktivity. Asi najvýraznejším projektom minulého roka bol tzv. ADRA Kit. Uh-huh. Čo to znamená? ADRA Kit je vlastne intervenčný tím a súvisí to s oblasťou domáceho násilia. Je to stále oblasť, téma, ktorá by si zaslúžila o mnoho väčšiu pozornosť na Slovensku. Mnohé štatistiky hovoria, že každá piata žena alebo až každá 8. žena, ale tie čísla sú šokujúce, zažíva alebo zažila nejakú formu domáceho násilia. Čo na Slovensku funguje dobre, tak sú samozrejme bezpečné ženské domovy, kde sa tá žena môže uchýliť alebo môže zatelefonovať na nejakú bezpečnú linku dôvery, ale neexistuje nejaký systém medzi tým, kedy by intervenčný tím vyrazil do terénu ako nejaká výjazdová, ako nejaký výjazdový tím a bezprostredne v tých hodinách potom násilí, potom šoku, po tej situácii vedel stráviť s tou ženou plnohodnotný, zmysluplný čas a poskytnúť jej psychologickú podporu alebo právnu podporu. Rozumiem tomu správne, že v takejto krízovej situácii vy môžete byť primárna forma pomoci? Áno, už aj dnes sa na nás môžu ľudia obrátiť, či už priamo samozrejme obete domáceho násilia, čo sú hlavne ženy, alebo ľudia z okolia týchto obetí, ktorí si všimli nejaké veci. Môžu sa nás obrátiť, môžu zatelefonovať na našu linku alebo napísať e-mail a dohodnúť si stretnutie s kolegyňami, či už so psychologičkou alebo našou právničkou. Žiaľ, náš čas vypršal. Ďakujem vám za všetky hodnotné informácie, za to, že ste prijali pozvanie do štúdia. Ďakujem pekne za pozvanie. Na záver nášho rozhovoru sme sa venovali ťažkej téme, ale verím, milí diváci, že súhlasíte s názorom, že o násilí treba skutočne hovoriť nahlas. Ďakujem ešte raz dnešnému hosťovi Danielovi Kapovi z organizácie ADRA.